Dobrý deň, vážení diváci. Len čo sme sa otočili a za nami je už prvá polovica roka. Pred nami 236. vysielanie s vami a pre vás a dlhé horúce leto. Práve dnes urobíme takú súvahu udalostí a úspechov v predošlom období. Zoznámime vás s našim mladým kolegom, ale aj spisovateľom Miroslavom Gašporom. Predstavíme úspešných stredoškolákov, no samozrejme, že nezabúdame ani na historický úspech detskej folklórnej skupiny na festivale Zlatá brána. Ak zostanete s nami do konca vysielania, dozviete sa aj o letných aktivitách a udalostiach Staropazovskej cirkvi. Za nami je 26. festival Zlatá brána, teda festival detského folklóru a po mnohých rokoch prvé miesto dostali Staropazovčania, presnejšie mladšia alebo najmladšia detská tanečná skupina spolku Janka Čmelíka s choreografiou Nedeľné popoludnie. Preto ja vítam, práve s nami sú dnes choreografka a nacvičovateľka Ružena Červenská a Katka Šašová. Vítejte. Ďakujem. Povedzte mi úvodom, už tu máme tento teda ďakovný list, tu sú ceny pred nami. Ako dožívate toto víťazstvo? No tak nečakali sme, pretože sme rokami čakali a nedočkali. A toto bolo jedno veľké prekvapenie pre nás, lebo už teraz, už keď toľké roky sa usilujete, aj ja osobne, toľko som rozmýšľala o tých choreografiách, čo dáme, ako to urobíme s Katkou, spolu sme to proste komponovali, usilovali sa a nikdy nejako úspech nám vždy zmizol. Toho roku, keď sme nečakali, i keď sme vedeli, že sme prišli s kvalitou, úprimne poviem, vraj nie na čím sa chváliť, ale ja som si bola vedomá, aj Katka si iste bola vedomá, že s čím ideme, ale sme jednoducho, oni nás zvykli na to, aby sme nečakali nič. Tak sme my nečakali nič a neboli ani tam, keď bolo dodeľovanie. Ale potom sme ponáhľali, aby sme prišli na to javisko a aby sme si to zobrali. Myslím si, že sme si zaslúžili, bez ohľadu, ktorá skupina by sa bola kvalifikovala, lebo obidve boli kvalitné, i tie malé deti, i staršia skupina, i keď sme mali prihlásené tri, iba s dvomi sme išli. Obidve skupiny boli tak pekne schystané, mali výborný výkon, plne choreografických zmien, tanečných pazovských prvkov i v jednej, i v druhej. Takže nemôžem povedať, že teraz boli, ako by povedala jedna, že bola veľa slabšia a druhá, že bola veľa lepšia. Ale ja si myslím, že tento festival práve odmenil týchto najmladších preto, lebo oni mali nedeľné poobede, ktoré niekedy bolo v Starej Pazove a keď predávači predávali cukríky, rozličné sladkosti, pukance a tak ďalej. Sladkosti rôzne, aj cestoviny urobené práve pre ako pátriky pre deti a tiež i tieto pukance, ktoré naozaj deti naše chcú. A vyšli s takým starým tým zvončekom, ktorý naozaj oznamoval príchod tých dvoch predávačov. Takže to bolo veľmi zaujímavé. A potom boli zaujímaví i starší, ktorí okrášlili úzadie týmto deťom, ktoré tančili, lebo sme mali len polovičatú skupinu, 5 párovú, namiesto 9-10 párov, už koľko ich je to. Ale dojem bol veľmi pekný, lebo ja som pozorovala. A deti boli strašne veselé. Deti vyšli na javisko, ani necítili, že tančia, ale sa proste hrali. To bola taká radosť, taká veselosť v tých očkách malých detí, že naozaj proste aj obecenstvo a tiež aj sama porota musela byť oduševnená s tým. A keď hovoríme o druhej skupine, tej najstaršej, čo oni tancovali? Keď povieme o najstaršej skupine, oni mali choreografiu, lebo vždy sa usilujeme, máme tri skupiny, pravda. Vždy sa usilujeme, aby sme mali staršiu skupinu choreografiu, mladšiu skupinu choreografiu, aj tretie, aby sme vždy išli, čo sa hovorí, poniaľ obyčaje nemáme tak po slovenských osadách zastúpené. Robíme už jedno 5-6 rokov, ja neviem.
keď sme to videli vlastne od Radičeviča, že oni robia, tak sme potom si aj my, ja hovorím, Soduška, prečo by sme aj my nerobili, reku, nejaké naše obyčaje, aby sme aj my mohli odísť na pokrajinu, pravda, do Vrbasu. No, poneváž sa my zhodujeme vo všetkom, čo sa týka folklóru, tak sme hneď si zmysleli, čo budeme robiť, ako tú svadbu, čo sme robili. Prvo boli paničky, oblievačky, sme robili potom svadbu, teraz toto. A vlastne prvobytná bola nám aj druhá ideja, že budeme robiť jarmok. Ale potom tam je potrebné veľmi veľa rekvizitov, tak sme od toho znamená... Nechceli jednoducho. Niečo iné. Nebolo nám, čo sa hovorí, jednoducho izvodlivo, poviem po srbsky teraz. A čo sa týka tých choreografií, majú kvalitu, každá, ja myslím, že to, táto skupina je početná, čo sa vždy selektorom páči, keď ideme, znamená, na tieto naše čo sa obecné jarné stretnutie. Pokročili sme aj so strednou skupinou, znamená s tými mladšími, aj s týmito staršími sme pokročili na zónu a so touto staršou, znamená, sme dostali aj striebro v Topole. Aj špeciálnu odmenu aj pre kroj. Špeciálnu odmenu, áno, pre kroj sme dostali. Prakticky už niekoľko rokov, možno aj vyše 10 rokov, koľko si ja len spomínam, každoročne sa, ak nie dve, tak aspoň jedna detská skupina dostane na ten pokrajinský festival ochotnícky, ktorý zoskupuje teda všetky spoločenstva, nie iba Slovákov. A zbývate tam jedno alebo dve prostredia sa tam zjavia, dajme tomu slovenské. V Lani nebola ani jedna, pred Lani ani jedna, teraz bola jedna veľmi slabá, nie je to dôležité, ale nedalo sa porovnať, lebo my ideme trendom. Ako to sa všetko vyvíja, tak sa aj tanec vyvíja. A my ideme tancom tak, aby sme boli konkurentní medzi všetkými národmi a národnostiami Vojvodiny. A potom môžeme pokračovať aj ďalej. Napríklad za túto mladú detskú skupinu, ktorá teraz Kisáči, získala prvé miesto. Ona už bola v republiky ako predstaviteľ Vojvodiny republického pokrajinského tanečného bohatstva. Takže my už sme boli tam, znamená, oni zase toho roku idú do Vrbasu, lebo nemôžeme ísť do Srbska, ak si tu nezakončíme vo Vojvodine. Fakticky tohoročná žatva bola veľmi bohatá, bez ohľadu na všetky prekážky, ktoré sme mali, a toho roku naozaj bolo veľa prekážok, lebo veľmi mnoho nám detí bolo chorých. Potom niektoré odstúpili, niektoré pristúpili, takže sme mali mnoho individuálnej práci, ale šťastia naše, že my dve sa takto zhodujeme a že takto spolupracujeme ako jedna duša a dve tela, čo je zriedkosť, takže naozaj nemáme nejaké problémy. Tiež máte aj detský orchester, čo je príliš príznačné pre väčšinu súborov. Väčšina súborov znamená nemá ten detský orchester, my už 5-6 rokov, ani neviem koľko, znamená, ako deti sa už voľaké základné, znamená kroky, základné vedomosti získali v tej základnej hudobnej škole, tak som dala súdružky návrh, aby sme si aj my voľaký orchester Zoskupili deti jednoducho, ktoré chcú, ktoré nám aj chodili, niektoré chlapci tančili, potom prešli do orchestra a mali sme aj takých, ktorí nikda neboli tanečníci, ale nám iba hrávali. No aj tak jednoducho začali sme pracovať s nima, bolo dosť ťažko na počiatku. Súduška aj voľa, kedy robili s tými orchestrami, nemáme nejakého, čo sa hovorí, odborníka, hudobníka, ktorý by sa prichytil, čo by robil s deťmi, tak nám to bolo dosť ťažko, ale jednoducho tí deti boli usilovné, čo sa hovorí, aj jednoducho zvládli. Ale musíme predsa niekoho spomenúť, pána profesora nášho Zorana Stošiťa,
ktorý nám veľmi pomohol, znamená aj s rozpisovaním, aj keď teraz nejaká nová pieseň, že ju nemôžu zdolať, lebo majú záväzky, teraz sa to už stredoškoláci aj čo, aj chodia aj po obede, aj do Belehradu, do školy, aj čo, tak on im rozpíše, to im potom ľahšie zdolajú. Keď ide o Zlatú bránu, teda po mnohých rokoch Pazovčania zvíťazili, zdá sa mi, že pred 3-4 rokmi možno Pazova aj bojkotovala odchod na Zlatú bránu. Neboli sme my tedy, ale sme mali iné nástupy, takže sme boli znemožnení odísť. Alebo deti chcú ísť do Kisáču na výlet. Takže my sme každoročne išli na výlet, aby sa deti tam pekne kamarátili, aby si kupovali tieto suveníry rôzne, ktoré sa tam predávajú, aby sa napapkali tam toho, čo je, čo sa predáva. Lebo vidím, že aj toho roku deti doniesli si dináriky, aby si mohli tam zachutiť to, čo im bolo povoliť. Teda je tam taká atmosféra, Ako by veľmi príjemná, aj oni sa veľmi dobre tam cítia. Teda... Ja neviem, ja by len doplnila súdružku. Ja myslím, že tedy oni, že sme my tedy mali republiku. Áno, či čo, republické závodenie. Takže to sa nám, musím priznať, že sme sa aj potešili, že nejdeme jeden rok, nech vidia, ako je to bez Pazovčanu, lebo sme mali tedy aj 4 skupiny mala Pazova, napríklad na Zlatej bráne. A kvalitné skupiny. Vlani, ak sa nemýlim, spolok mal 3, aj škola mala Pazovská 1. Teda ale mali aj naši, my sme mali my po 4 skupiny. Teraz máme iba 3, zmenšil sa nám počet, nemáme toľko detí ani v škole, nemáme toľko ani spolku detí. Krása tej Zlatej brány je teda aj v tom, že sa tam zoskupí celá Slovač, teda tá najmenšia. Máme my ešte jeden festival, len trošku, aby sme sa možno dotkli aj festivalu Tancuj, tancuj. Tu na odbornej porote je príliš mladé a nie tak často nie mená, ktoré sú dosť známe. A keď ide o festival Tancuj, tancuj, tak v odbornej porote tam ste boli vy, súdružka. Ako by ste ten ohodnotili, možno záverom? Sa prijala po dlhých rokoch zase, aby som bola predseda odbornej poroty Tancuj, tancuj, len preto, aby títo naši mladí choreografi trošku prišli, sa vzdelali v dolnozemskom tanci. Lebo oni napríklad chodia na rôzne semináre na Slovensko a tam sa učia všetko to, čo je potrebné, aj to je prepotrebné pre každého jedného choreografa, ale dolnozemské prvky sú veľmi, ako vám poviem, nezanedbané tam, ale sa netančia. Takže my sme mali aj v Lani seminár, kde sa pracovalo iba na zdokonalení dolnozemských prvkov. A myslím si, že práve ten seminár veľmi pomohol týmto našim mladým koreografom toho roku, lebo keď sme v Lani mali až 10-11 zvykov, kde sa tančí, čo len je potrebné pre ten zvyk, teraz sme mali veľmi veľa čistých koreografických záchvatov s veľmi peknými choreografickými obrazmi, veľkým množstvom tanečných dolnozemských prvkov, čo bolo naozaj úspechom. A si myslím, že toho roku, keď sa stretneme a keď sa porozprávame o tomto našom dolnozemskom tanečnom bohatstve, že to bude ešte krajšie a ešte budú bohatšie, či naši, nemôžem povedať, že sú oni choreografi, oni sú nacvičovatelia ešte, lebo oni vyrastajú v dobrých choreografov. A ja by som chcela, aby sme mali našu mladosť, ktorá bude tam sedieť, kde ja teraz sedím, aby oni znánkovali svojich kamarátov a ostatných účastníkov. Nie je mne cieľ, aby ja teraz tam bola aby učiteľ, profesor, aby oni mňa museli počúvať. Ja si žiadam, aby sme si sami jeden druhého podpomáhali, aby sme sa rozumeli a aby oni napredovali. Lebo na čom ostávame? Na tejto našej mladosti. A chvála Bohu, máme ju. Prečo by sme my išli za prvkami, ktoré nie sú naše, keď my máme bohatstvo nášho našich tanečných prvkov. Som povedala aj v správe. Čo máme brať od iného, keď my to všetko máme? A práve teda vy to pazovské aj zachovávate cez tance, ktoré nacvičujete s deťmi. Tu na teda odborná porota mladá bola v zložení Tiana Farkašová, teda tanečníčka a nacvičovateľka zo Striemu.
ak sa nemýlim, Erdevík alebo Binguľa, Anna Čúsová, Milina Hrčanová a Zdenka Bobačeková. Teda to sú tie štyri členky odbornej poroty, ktoré rozhodli, že najúspešnejší boli Pazučania, ktorým sa dostala teda prvá cena Šoška Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny a tiež aj to, čo všetci netrpezlivo očakávajú, to je cesta na Slovensko. No to bude naozaj zaujímavé, lebo včera, keď som povedala, že chystajte sa na Slovensko, a naozaj, lebo proste si ani neuvedomili, že tá odmena prvá nosí cena nosí aj zájazd na Slovensko na jeden detský kvalitný festival. Ale musela by som spomenúť tú moju Julku Mačerákovú, že sme boli prvé dve, ktoré sme odišli na jeden prvý tanečný detský festival na Slovensku do Prešova. Tedy to bola Zlatá loďka. Takže od koľko rokov tomu ubehlo, aby sme sa my teraz zase dostali na detský festival na Slovensku. Ďakujem vám za účasť, teda ja som si tie údaje nepreverila, ale myslím, že 15 rokov určite je, ak nie aj viac, možno aj 20, keď Pazučania zvíťazili na Zlatej bráne a bola to choreografia Vlasty Kardelisovej teda ešte. A teraz teda konečne po takých 20 rokoch určite Pazučania sú znovu prví. Ja vám veľmi pekne ďakujem za účasť v našej relácii a gratulujem k tejto peknej odmene. Ďakujeme. Poďakujeme sa aj vám, že ste nás zavolali. Ďakujeme a pozdravujeme všetkých divákov Rádia Televízie. Letné prázdniny sa začali aj pre stredoškolákov a je toto vlastne taká vhodná chvíľa, zdá sa mi, urobiť súvahu minulého školského roku s tými úspešnými stredoškolákmi. Práve dnes v poslednom vysielaní pred letnou prestávkou, keď ide o reláciu teda v rámci programu Rádio Televízie Stará Pazova, porozprávam sa s úspešnými stredoškolákmi, ktorí navštevujú Petrovské gymnázium, sú zo Starej Pazovy a píšu pekné úspechy na republikových súťažiach zo slovenského jazyka. Nie iba v tomto roku, ale aj v predošlých. Jednou z tých je aj Valentína Hudecová, žiačka druhého ročníka Petrovského gymnázia, ktorá sa tohto roku vrátila z republikovej súťaže s druhým miestom. Bola si tam aj v Lani, chodila si aj ako základoškoláčka. Ja ti gratulujem k tomuto úspechu. Ďakujem, áno, chodila som, aj keď som bola v základnej škole, ale predsa toto mi je taký najväčší úspech na tej republikovej súťaži. A povedz mi, ako si sa pripravala, to sa vždy pýtam, aj vôbec vždy je taký komentár, že Pazovčania nehovoria najlepšie po slovensky. Predsa tebe sa podarilo, ako aj teda tvojim kamarátom, s ktorými sa tiež budeme rozprávať, dostať pekné ceny, nie iba druhé, boli aj prvé, koľko si pamätám v minulých rokoch, keď ide o pazovských žiakov. Áno, to je pravda, že sa rozpráva sa aj u nás v gymnáziu, že my Pazovčani akože nevieme najlepšie po slovensky. A to je pravda, aj napríklad mne to dosť zavadzalo pri chystaní pre tú súťaž, lebo jednoducho tie kalky, aj tá naša posrbčená slovenčina, tak to som sa napríklad musela učiť naspamäť, lebo nepozerám slovenskú televíziu, aj knihy keď čítam, tak čítam v srbčine. Takže to mi bol taký problém, tak na tomu som vlastne venovala najviacej pozornosti a vlastne pripravovala som sa tak, že jednoducho cvičila som z našich učebníc, aj taktiež profesorka nám dala vlastne tak mesiac dní pred závodením, sme mali intenzívne také dodatkové hodiny slovenčiny. Koľko sa vlastne viac učíš teraz slovenčinu na Petrovskom gymnáziu, než to bolo napríklad v Pazove v základnej škole? Neučím sa viac. Jednoducho to zostalo tak, ako bolo v základnej škole. Len napríklad ja zotrvávam v tom, že aj keď môžem sa rozprávať napríklad s Petrovčanmi akože tou správnou slovenčinou, ja ešte stále sa rozprávam po pazovsky, lebo neviem. Jednoducho to mi je tak zaujímavé, to je niečo moje, takže neusilujem sa, ale na hodinách samozrejme sa usilujem oveľa správnejšie rozprávať, takisto ako to bolo v základnej škole. Prečo nárečie je dovolené, veď aj spisovný jazyk vznikol na základe nárečia. No samozrejme, takže jednoducho myslím si, že aj to treba nejako mať v malom mozgu. Možno sa iba vyhýbať srbčine, teda tým srbizmom, ale ťažko sa vlastne dá, keď sme v zmiešanom prostredí a sa vlastne
poslednu dobu zjavuju je ti anglické slovkáte, da SMS-ky, ideme na žur a tomu podobné, to sú iba niektoré zo slovkov, ktoré každodenne používame. Tak, samozrejme, a zvlášť teraz na súťaži dávajú oveľa väčší dôraz na to, takže sa musíme učiť ten preklad. Vlastne to by nám malo byť niečo samozrejme, ale keďže nám je ťažšie, tak je to knihy, z ktorých sa to učíme, na spameť. Čo sa to žiada teda na súťaži tak viac? Teda tieto súčasné slovka, lebo jazyk sa stále rozvíja, tak ako som pochopila, alebo čo to konkrétne ti dalo najviac problémov? Áno, ten preklad, napríklad my povieme, baš ma briga za to, a v slovenčine sa to vraví kašlem na to, alebo je mi to jedno, takže také nejaké preklady, kde tie kalky vlastne, tak mne to je taký najväčší problém. Gramatika ani nie toľko, ale toto jednoducho. Teda mala by si viacej čítať, alebo možno práve teraz cez leto aj rozmýšľaš o tom, že dáš si niečo po slovensky, nejakú knihu, alebo ako stráviš leto? Áno, mala by som, ale jednoducho napríklad ja veľa čítam, ale po srbsky. Nemôžem tak dobre rozmýšľať po slovensky ako po srbsky. Neviem, skrz čoho je to tak. Možno preto, že som sa kamarátila viacej s deťmi, ktorí išli do srbských škôl, keď som bola menšia, alebo čo. Ale neviem, možno sa to do budúcna premení, keďže chcem sa aj vlastne dostať na fakultu na Slovensku, takže dúfam, že sa to zmení. Ja teba poznám ako úspešnú žiačku, bola si žiačkou generácie v Pazovskej škole, tak verím, že všetky tie malé problémy, nech tak poviem, alebo tie veci, ktoré nie sú ešte dokonalé u teba, že budú čoraz lepšie, že sa vylepšia do konca 4. ročníka, že už úspešne skončíš teda stredoškolské vzdelanie a samozrejme, že bude ti záležať na slovenčine, ako aj doteraz, keď ide aj o súťaže, ale vôbec aj o gramatiku, aj o pekne hovorené slovo. Ďakujem, ja sa pousilujem, aby to tak bolo a uvidíme. Teda hovoríme aj naďalej s tými úspešnými stredoškolákmi. Maja Opavská je jedna z tých tiež. Maja, ktorá taktiež bola žiačkou generácie v základnej škole Janka Čmelíka, pokračuje na Petrovskom gymnáziu, je tretiačkou a tohto roku tretia cena na republikovej súťaži. Gratulujem ti, Maja. Ďakujem pekne. Teda darí sa ti to, bola si aj predtým úspešná na republikových súťažiach. Aké to boli ceny? No, minulého roku som získala prvú cenu na republikovej súťaži zo slovenčiny a som sa dosť tak prekvapila, lebo som to vôbec neočakávala. Myslela som si, že som ten test horšie spravila. A ty ako vidíš tie testy, prípravy a vôbec to, čo sa žiada, keď ide o znalosť spisovnej súčasnej slovenčiny? Musím uznať, že predtýmto som si myslela, že slovenčina je ľahšia, pretože sme ju možno aj menej akože spracovávali. Ale ako som zišla do strednej školy, tak to trochu je obsiahlejšie, takže tu je to aj dosť nových informácií, takže sa do toho musím trochu viacej dať. Ale nejako to nevplyvalo na môj záujem o slovenčinu, samú lásku k slovenčine vôbec. Čo ti bolo najťažšie v tých prípravách a vôbec na teste? Najťažšie zo všetkého mi bol vokabulár, tie synonymá, aj vôbec preklady. To mi vždy bolo najťažšie, aj to mi asi vždy bude najťažšie. Ale takto generálne, tak niečo nemám, čo by som tak vydvojila. Tak možno sa práve teraz môžeme vrátiť na to, čo aj Valentína hovorila, že málo používame teda súčasný slovenský jazyk, stále máme v Pazove nárečie, máme archaizmy, možno viacej pozrieť slovenskú telku a venovať sa práve súčasnej slovenčine, ktorá sa vyvíja, ako aj všetky jazyky. No, keďže sme dolnozemskí Slováci, je normálne, aby sme rozprávali nejakým nárečím. Ale, neviem, ja sa usilujem, aby som aspoň s tými, čo sú trochu starší odo mňa, aj keď komunikujem s niekým cez SMS-ky alebo také niečo, aby som používala tú spisovnú slovenčinu najviac, lebo ja slovenčinu milujem a usilujem sa ju používať koľkokoľvek môžem, ale keď som tak s kamarátmi alebo s niekým, tak potom najviac si používam to nárečie. A čítaš po slovensky? Áno, dosť. Napríklad cez leto teraz si dáš nejakú knihu po slovensky, alebo aj nám niečo by si mohla navrhnúť? Navrhujem každú knihu, ktorá je po slovensky, lebo si myslím, že každá z nich užitočná, ak pre nič iné, tak pre vokabulár. A
Usilujem sa čítať, kedykoľvek mám času. Cez školský rok som asi nemala toľko času, lebo som sa učila. Ale kedykoľvek mám času, usilujem sa čítať, čím viac môžem. Ty si trečiačka, teda ešte jeden ročník, či zostala, čo potom už rozmýšľaš o tom? Áno, už rozmýšľam. V každom prípade to bude nejaká fakulta na Slovensku. Najpravdepodobnejšie to bude niečo v Bratislave, ale ešte to nie je na 100% isté. Ale uvidíme sa aj o rok po republikovej súťaži. Áno, samozrejme, samozrejme. Teda pokračujeme, ešte jedného máme úspešného pazovského žiaka v Petrovskom gymnáziu. Je to Branislav Pop, ktorý je maturant, preto sa s ním naposledy rozprávam. Branislav, všetky 4 ročníky, vlastne ako si bol v Petrovci na gymnáziu, bol si účastníkom republikových súťaží. Mám správnu informáciu? Áno, všetky 4 roky som bol, súčasnil som sa republikovej súťaži a mal som aj nejaké ocenenie. A nejaké? To boli aké? No, v prvej triede to bolo prvé miesto, v druhej triede tretie a posledné dva ročníky som mal druhé miesto. Predpokladám, že to bolo máličko bodov, ktoré ťa rozdeľovali od prvého miesta, či nie? No, vždy to bolo tak o nejakých pol boda, jeden boda, lebo vždy sme boli tak ten jeden pri druhom a bola veľká konkurencia vždy, takže... A ty ako oceňuješ teda tieto súťaže, vokabulár či gramatika, čo je ťažšie, na čom viac si musel robiť v prípravách? No, zaujímavé je to, že každý rok je inakší a je to na tom, ako si tam na fakulte rozhodnú, že či dajú viac dôraz na vokabulár, alebo viac na gramatiku, alebo na ten pravopis. Tak vždy je to inak. Aspoň tieto, čo som ja 4 roky, čo idem, tak vždy je na niečo iné dôraz a práve na tom je to zaujímavé a vlastne dôležité, aby sme išli aj na tie súťaže. Nie ani dôležité ani získať cenu, ale práve skrze toho, aby sme si zlepšovali tú spisovnú slovenčinu, lebo keď sa obzrieme, tak tej spisovnej slovenčiny nie je tak veľa, ako čo by ju možno malo byť. Od čoho alebo od koho to závisí? No, hlavne od toho, že akom prostredí žijeme, je to tento, žijeme v srbskom prostredí, ako čo spomínala aj Valentína, máme aj srbských kamarátov, aj potom to nechá aj dôraz na nás samých, aj začíname používať všetko viac srbizmu namiesto nejakých slovenských slov. Ale tebe sa darilo v Petrovskom gymnáziu, ja ak si dobre pamätám, teda aj tieto ocenenia, tieto úspechy, účasti na republikových súťažiach, ale bolo tu aj televízne vysielania, v ktorých si nás učil po slovensky. No, je to pravda. V rámci spolupráci s profesorkou Boudockou a radiotelevíziou Vojvodine sme robili reláciu Dobroduchareň. Možno skúsenosti z tej a či aj to pomohlo v znalosti a poznávaní materinského jazyka? No, musím sa priznať, že práve na tomto teste v 4. triede tak sme mali niečo práve, čo sme sa učili, čo sme vlastne my učili v tej relácii, tak mi môžem povedať, že pomohlo. Keď ide o slovenčinu, či je to niečo, čím sa ty budeš aj naďalej zaoberať, alebo kam ďalej s ohľadom na to, že si už maturoval? No, mám tento kaz. Zapísal som fakultu v Bratislave, elektrotechniku, takže na Slovensku. Tak samozrejme, tá slovenčina mi bude potrebná, ale nerozhodol som sa v tom smere ísť ďalej. A povedzme ešte záverom, ty čítaš? V ktorom jazyku? Nečítam tak často, ako by možno bolo na čím, ale keď čítam, čítam po slovensky, ale hlavne pozerám veľa po slovensky televíziu alebo také niečo, tak myslím si, že mi aj to dosť pomohlo. A čo ťa vlastne motivovalo všetky tieto 4 roky, aby si chodil na tie súťaže, aby si sa zapojil aj do tejto televíznej relácie? Lebo ešte ako malý v základnej škole si vlastne bol aj v poučkách zo slovenčiny v rámci Pazovského rozhlasu si účinkoval. No, myslím si, že od základnej školy to nejak zostalo vo mne, nejak tá záľuba pretrvávala a proste už to mám, môže sa povedať, v krvi, tak nejak to zažilo so mnou. Ďakujem ti veľmi pekne za tento rozhovor, gratulujem ti k úspechu a želám veľa úspechov aj v ďalšom školení. Samozrejme, aby si si pritom, napriek tomu, že sa nevenuješ odborne, teda v tom študijnom programe jazyku, aj naďalej zachovával svoj materinský jazyk. Ďakujem veľmi pekne.
Teda v tejto relácii, ktorou sa vlastne s vami lúčime na také 2 mesiace, lebo nasleduje aj pre nás letná prestávka, my sme sa pokúsili predstaviť tých mladých, úspešných Pazovčanov, lebo v každom prípade, že si všetci mladí, ktorí sa snažia a sú úspešní v hoci ktorej oblasti, musia nájsť svoje miesto aj v našich reláciách. Venuje sa novinárstvu. Úspešne ukončil master žurnalistiky v Novom Sade, ale mladý Miroslav Gašpar z Lugu rád sa venuje aj písaniu a tak má už za sebou aj knižné vydanie. V Starej Pazove sa konala prezentácia detských kníh, ktoré vydalo Slovenské vydavateľské centrum a objavila sa tu aj kniha od spisovateľa Miroslava Gašpara, ktorého máme možnosť aj tuto privítať medzi nami. Miroslav, prosím ťa, porozprávaj nám, ako si sa ty vlastne dostal k písaniu a či je toto tvoja prvá kniha, alebo už máš za sebou nejaké vydavateľské diela? Ďakujem za oslovenie, že ste mi dali príležitosť vlastne, že by som sa mohol predstaviť skrátka. Je to moja prvá kniha. Ide o prózu pre deti. V nej som zahrnul také svoje rozprávky, ktoré som tvoril, dajme tomu, také 2-3 roky, respektíve 3 roky. Vzniklo to tak, že som najprv začal spolupracovať s Novosadskou novinárskou školou. Najprv v rámci projektu, ktorý mal názov Skrinka, išlo o to, že sa tu robili audio rozprávky pre deti v menšinových jazykoch. Teda bolo zapojené do toho projektu 5 jazykov. Všetky rozprávky zo tých jazykov sa prekladali do srbčiny a zo srbčiny potom do všetkých jazykov, ktoré v tom účinkovali. Zúčastnil som sa tam ako prekladateľ, oslovili ma z Novosadskej novinárskej školy, prekladal som rozprávky iných autorov, bolo tam kopa tých rozprávok a potom už keď som čítal tú prózu pre deti, predovšetkým ide tu o prózu, pomyslel som si, skúsim napísať aj ja niečo, sadol som si k počítaču a tú prvú rozprávku som ozaj rýchlo napísal, pretože som vedel, o čom chcem napísať príbeh. Bol to príbeh Andrej Superhrdina, ktorý bol potom neskôršie publikovaný v rámci toho projektu Skrinka, neskôršie v našom časopise Zornička. Teraz je zaradený aj do knihy Mesiac nad našim dvorom a od budúceho školského roka, teda od septembra, by sa mal ocitnúť ten text aj v čítanke pre prvú triedu základnej školy. Spomínali ste Zorničku. Ako by ste nám opísali tú spoluprácu so Zorničkou? Ako to začalo a v akom štádiu je to dnes? Trošku som z tejto otázky vlastne teraz, ako ste mi ju kladli, zostal tak zdesený, pretože ani sám neviem, ako k spolupráci prišlo. Asi tak, že som začal tvoriť tie detské príbehy, vlastne príbehy pre deti a na základe toho potom už vedel som o tom, že je aj súbeh Zorničky, kde sa zasielajú práce, ktoré ešte neboli publikované na ten súbeh. Skúsil som, zaslal som a potom vtedy som nedostal žiadnu cenu. Ale aj tak bol som oslovený, že či by som nemal záujem v Zorničke publikovať. To som samozrejme akceptoval. Jednoducho tie rozprávky začali pribúdať. Najprv boli publikované v Zorničke, neskôršie som ich ja zhrnul do takej zbierky. Nazval som to takým rukopisom. Odišlo to do Petrovca, do Slovenského vydavateľského centra. Zaradené bolo do vydavateľského plánu a koncom minulého roka kniha aj vyšlo. Znovu sa vraciam, teda Zornička, kniha, nejak sa to prelína. A mňa ešte zaujíma, všimla som si, že v terajších Zorničkách máte aj nejaké rubriky o športe, o žiakoch talentovaných? Áno, v Zorničke sú aj také rubriky, akože Zorničkine talenty, hviezdičky, alebo už ako. A tu pripravujete vy? Tú rubriku v tomto školskom roku som v najväčšej miere pripravoval práve ja. Nie vo všetkých číslach, však máme 10 čísel v jednom školskom roku, počas letných prázdnin Zornička nevychádza. A keďže pracujem v slovenskej redakcii Rádia Nový Sad a často som v teréne, a predovšetkým v základných školách v našich prostrediach, tak sa stretám s deťmi, supertalentovanými deťmi, už či je to niektorý šport, či je to hudba, či je to nejaký tanec, čokoľvek, teda rôzne deti sú pestré, naozaj sú talenty ani nečakane také dobré a už takí tretiaci, štvrtáci majú 20 medailí z rôznych súťaží a je to tiež inšpirujúce také a motivujúce.
Áno, to som si všimla v tých rubrikách, že to sú prváci, druháci, tretiaci a už sú ovešaní medailami. Spomenuli ste Rádio Nový Sad, vy tam pracujete, spomente nám niečo o tej práci, aká je tam vaša úloha, čo všetko tam robíte? Mm-hmm. Áno, od roku 2013 som členom redakcie Rádia Nový Sad, slovenskej redakcie Rádia Nový Sad. Keď som prišiel, tak som na starosti predovšetkým mal pripraviť pomôcť kolegom a pripraviť príspevok 2 do predpoludnejšieho programu. Počasie sa to vykryštalizovalo a ja som si nejak obľúbil tú detskú reláciu a prebral som ju už takých 5 rokov. Som redaktorom vysielania pre deti, teda to je relácia, ktorú mám na starosti. Okrem toho som aj redaktorom mládežníckeho vysielania, ale to vysielanie nerobím sám. To sa vysielanie vysiela raz v týždni, v stredu, ale sa to striadame s kolegom Vladom Valihorom. Jeden týždeň on pripraví mládežnícku takú tínedžerskú tému, ďalší týždeň ja. Okrem toho na starosti mávam predpoludnejší program a popoludnejší program, čiže rozhlasové noviny ako ústrednú informatívnu reláciu nášho média. Spomenuli ste meno Vladimír Valihora. To poznám aj z vašej knihy. Prezrate nám, kto je to vo vašej knihe a ako došlo k tejto spolupráci? Som rád, že sa ma pýtate aj o Vladovi vlastne. Sme kolegovia prakticky tých 6 rokov, ako sme, lebo v tom istom roku sme aj Vlado a ja prišli do redakcie roku 2013 a zhoda okolností, alebo jednoducho tak sa stalo, že obaja máme také podobné záujmy a záľuby. Obaja robíme tú reláciu Intín mládežnícku, často komunikujeme vlastne, rozprávame sa o tom, kto čo spracuje a tak. Vlado vedel, že ja píšem, ja som vedel, že Vlado kreslí, čiže ilustruje a potom už keď som tú knihu, čiže rukopis odovzdal do Slovenského vydavateľského centra na vydanie, kto bude ilustrovať, oslovil som Vlada, Vlado to i hneď akceptoval bez rozmýšľania. Zdá sa mi, že tiež bol rád, že budeme spolupracovať aj na tomto projekte. Je to moja prvá kniha, ktorú som napísal, Vladova prvá kniha, ktorú ilustroval a urobil to naozaj veľmi dobre. To môžem potvrdiť, pretože pána Valihoru poznám zo spolupráce so Zorničkou a naozaj robí veľmi krásne ilustrácie, takže ilustrátora ste si vybrali výborného. Okrem toho písania a práce v rádiu, čo je vlastne tá práca v rádiu, možno tiež takou záľubou vašou, aké iné záľuby máte, čo rád robíte vo voľnom čase? Predovšetkým sa venujem tomu, čo som vlastne aj možno najkompetentnejší, ak tak môžem vlastne aj povedať, alebo o sebe tak povedať. Sú to vlastne také témy, spracúvam a vlastne najviac sa venujem tomu, čo má súvisť s médiami, s mediálnymi teóriami, s analýzou, diskurzu a podobné veci. Napríklad nedávno som začal spolupracovať aj s Multirádiom nadácie 021. S nimi som začal spolupracovať tu, spracúvam zaujímavé také príspevky, spoločenské vlastne témy, spracúvam témy, ktoré sa týkajú mladých, ako čo sú, neviem, narkománia, prevencia samovraždy, rôzne semináre, ktoré sa organizujú, zaujímavé cestovania, spracoval som tému o ochrane životného prostredia pri príležitosti Svetového dňa životného prostredia. Teda taká pestrosť vlastne tá ma zaujíma, zaujím sa aj o analýzu diskurzu, čo som tiež mal príležitosť s Novosadskou novinárskou školou spolupracovať. A čo to znamená analýza diskurzu? Priznám sa, že ani neviem, čo to znamená. Čo si mám pod tým predstaviť? Uh-huh. Akože analýza mediálneho obsahu, toho, čo sa vlastne ponúka konzumentom. To sme robili s tou Novosadskou novinárskou školou. Boli dve príležitosti, keď som aj ja účinkoval v tých projektoch. Pri voľbách parlamentných roku 2016 a pri voľbách do národnostných rád národnostných menšín roku 2018. Teda analyzuje sa, ktorá politická opcia dostala koľko minút alebo riadkov jednotlivom médiu, v závislosti od toho, či elektronické, alebo je printové médium. Ešte jedna otázočka na záver. Aké máte plány do budúcnosti? Ja k tej téme dosť a k písaniu pre deti seriózne pristupujem. Aj vždy si nejak urobím plán, že o čom by som chcel písať, pretože jednoducho taký mám pocit, nie ja, ale je to evidentné, že v súčasnej dobe sa
sú deti ohrozené vlastne v tom zmysle, že aké mediálne obsahy sú im dostupné a ako sú im dostupné, ako im môže byť dostupné niečo, čo nie je primerané ich veku. Žiadne bariéry, žiadne hranice nie sú a neviem, komu je v záujme, že by sme si vychovávali také budúce generácie, ktoré budú mať vlastne záujem o nejaké degeneratívne, alebo neviem použiť ľahšie nejaké slovo, obsahy nízkej kvality, šundové, gíčové a tak ďalej. Preto pristupujem k tomu maximálne seriózne a snažím sa vlastne. Ja viem, že ako jednotlivec sotva, že niečo na tom zmením, ale aspoň ja sa budem cítiť dobre z toho, že aspoň sa usilujem. Určite je dôležité aj ten váš samostatný krok, ktorý spravíte v tejto oblasti. Ďakujem vám za rozhovor, želám vám veľa šťastia, nech sa vám darí. Milí diváci, rozprávali sme sa s Miroslavom Gašparom, ktorý okrem iného je spisovateľom, autorom knihy Mesiac nad našim dvorom. V rámci relácie teraz sa venujeme aktivitám v Slovenskom evanjelickom kostole v Starej Pazove. Tomu vlastne, ako ubehlo prvých 6 mesiacov a čo nás to očakáva počas letných mesiacov. Sice ukončené je už slávnostné obdobie. Pred nami je teda, ako sa to presne povie, obdobie, teda keď sme už zakončili so všetkými sviatkami a slávnosťami. O tom hovorí staropazovský pán farár. Áno, srdečne zdravím našich divákov. Teraz sme už vstúpili do tzv. Potrojičných nedeliach a do obdobia cirkevného roku, ktoré nazývame beslávnostné, v rámci ktorých nemáme cirkevné sviatky, iba niekoľko, povedzme si Jána Husa, tam niekde júli, a pamiatku reformácie. Aj keď v našom cirkevnom zbore je tradícia, ako sme včera mali, Petra a Pavla, 29. júna. Ostatne viac menej sú to bežné nedele. Čo v nich plánujeme? Plánujeme klasické služby Božie, nedeľu ráno, po obede. Mládež bude mať svoje aktivity, to jest pôjdu na rôzne tábory. Besiedka cez toto letné obdobie nebude organizovaná, ale predpokladáme, že naši mládežníci, ako to každý rok, čo robia, budú organizovať trojdňové kamarátenie tu na fare, kde vlastne deti budú chodiť celý deň a budú hrať všelijaké hry, niečo vyučovanie z Biblie a podobne. Teda mohol by som povedať, že v tomto horúcom počasí aj tak ďalej období letnom, keď mnohí ľudia sú aj na dovolenkách a podobne, trošku bude utlmená aj aktivita cirkevného zboru, tak dúfam, že aspoň na tie hlavné služby sa húfnejšie budeme zhromažďovať. Ale v každom prípade, keď ide o prvý polrok, teda aj sám koniec júna, tiež príliš rušno návštevy zo Slovenska, z Ameriky, teda pekne sa končí táto polovica roka. Áno, presne tak. Je až neuveriteľné, koľko televízií za posledný rok alebo pol roka bolo tu v Starej Pazove a nahrávalo aj mňa ako farára, aj pána kantora, aj cirkevný zbor, aj kostol, aj archív. Ja som napočítal 5 televízií, a to štátne, Slovenska, Belehrad, hlavná televízia, Vojvodina, Nový Sad, potom aj tie studio, či ako sa volá ešte z Belehradu, potom Folklorika televízia. Vy nás nahrávate bežne, tak sme nejak veľmi mediálne až podľa mňa aj prehnane zastúpení. A z druhej strany je to dobré, že sa počuje o Starej Pazove, že sa počuje o našom cirkevnom zbore, za ktorý môžem ako farár povedať, porovnávajúc a pozerajúc aj na iné cirkevné zbory, že je jeden z najživších. Teda máme najviac, hádam, aktivít zo všetkých cirkevných zborov. Žiaľ, že nie veľa ľudí sa zúčastní všetkého, čo organizujeme. Proste to som smutný z toho, že proste prídu nám zahraniční hostia a tak ďalej, ale domácich je
často málo. No a teraz sme mali po tieto dni presne tak, ako čo ste povedali, veľmi krásne stretnutia, a to s bratmi a sestrami z ďalekej Ameriky, zo štátu Ohio, z mesta Toledo. Je to symfonický orchester, sú to vlastne nadaní mladí ľudia, ktorí cvičia klasickú hudbu, ktorá je vo väčšine vlastne aj kresťanská hudba, tak vystúpili v našom kostole a vystúpili aj v Slankamenských vinohradoch. Myslím si, že je to niečo, čo sa naozaj historicky prvýkrát udialo v Slankamenských vinohradoch v našom prostredí, že jeden taký orchester klasickej hudby vystúpil v tom prostredí v našom kostole. Okrem toho máme ešte medzi nami, teraz sú na obede, aj bratia a sestry v počte 50 zo Slovenska, z okolia Dolného Kubína, na čele s farárom Jánom Galom a jeho manželkou. Aj oni vystúpili ako spevokol, taktiež aj domáci sme vystúpili, či už spevokol, alebo určití speváci. A mali sme také krásne kamarátenie znova a veríme, že toto bude slúžiť len na upevnenie aj nášho cirkevného života, aj spoločenstva slovenského národa a vlastne aj na nadväzovanie takých väzieb cez oceánskych, teda veríme, že tie priateľstvá budú aj pretrvávať aj s tou našou partnerskou cirkvou z Northwest Ohio, to je severo-západná synoda z Ohio Evangelickej cirkvi v Spojených štátoch amerických. Ďakujem za tento rozhovor, teda aj cez leto, keď nebude toľko aktivít, pravidelné nedeľné bohoslužby sa budú konať v Staropazovskom kostole a od septembra teda verím, že bude aj ďalších aktivít, čiže dvere Pazovského kostola, ale vôbec aj dvere Pazovskej aj Hurbanovskej fary vždy sú otvorené. Presne tak, aj Hurbanovskej, tejto našej novej fary. Možno to, čo mi je tak na srdci a čo by som chcel poprosiť aj našich divákov, spoluobčanov, členov nášho cirkevného zboru, je, aby deti zapísali na evanjelické náboženstvo. Myslím si, že nie je poriadku, aby sme ani tretinu nemali našich detí, a tak povedia sú väčšina evanjelici, nevidím dôvod, prečo by sa nezapísali na evanjelické náboženstvo. To je také, čo ma trápi trošku. A ostatne viac menej vďaka Bohu je dobre a veríme, že od septembra potom znova začneme tak ešte aktivnejšie pôsobiť na dobro nášho národa a na slávu Božiu. Ďakujem ešte raz. Teda toľko, keď ide o aktivity v Pazovskom cirkevnom zbore, ale to nie je všetko, čo skoro si vypočujete a pozriete vlastne aj rozhovor o tom, čo bude robiť evangelická mládež v Starej Pazove v priebehu leta. Slovenská evanjelická cirkev v Starej Pazove a aktivity v priebehu leta aj naďalej sú našou témou, teda o tom, čo bude robiť vlastne mládež. Za mládežou je jedno zaujímavé a pekné stretnutie, už tradičné, ale pred nimi je aj leto, počas ktorého sa tiež budú kamarátiť, hovorí vedúca mládežníkov pri Slovenskom evanjelickom cirkevnom zbore v Starej Pazove, Dária Hlodová. No, my sa ako mládež pravidelne stretávame každú sobotu o 6. hodine a tam sú vlastne vítaní všetci mládežníci, ktorí vlastne zakončili tú konfirmáciu. A pri tých, ktorí sú starší a ktorí majú tú konfirmáciu už dávno za sebou, ktorí jej zakončili možno strednú školu a také, tak máme aj také pravidelné stretnutie, ktoré voláme ako modlitebná hodina, ktoré sú pravidelné každým útorkom o 7:30. A tam vlastne sa stretávame my, ktorí sme starší a vlastne delíme také skúsenosti zo života a všetky tie naše veci, ktoré máme, predkladáme Bohu v modlitbách a tiež aj spolušľudujeme Božie slovo. Ale pri tých, ktorí sú mladší, tak je to stretnutie, ktoré máme každú sobotu o 6:00. A keď ide o pravidelné stretnutie mládeže, to nebýva vždy v rovnakom meste, teda aj to je jedno pekné kamaráčenie práve v tomto roku. Kde ste boli? No, tohto roku sme boli v Padine a no, to sa vlastne volá ako celocirkevné stretnutie evanjelickej mládeže a je to také, ako by som mohla povedať, jednotený výlet na tú nejakú lokáciu každého roku. Je to vlastne iná lokácia, tohto roku to vlastne bolo v Padine a tak no, boli sme tam aj teraz minulý piatok a naozaj tam bolo pekne. Majú sa tam požehnané chvíle. A zohľadom na to, že si už dlho tu na aktívna, teda pôsobíš, aký je tvoj dojem z takých stretnutí? Čo ono znamená vôbec, čo tebe dáva?
Но тие сретнуќи во осен тим младин знамена, лебо они там, ако би сум, но забудо сум власне споменут, же каждо лето имаме таки летни табор в Мрчевцах, а там се власне сретуваат и млади луѓи, а потом, но тоа цело церквине сретнуќи е власне иба еден ден, але там власне са, они знову сретну, а знову са мужу камарачиќа таке, а обновиќи власне те пријачества. Але, но в томто припаде, власне тохто лета, најпрво било то сретнуќи, а потом буде те летни табор в Мрчевцах, кој буде се ускуточни таки еден тижен в јули, од 14 до 21 јула, а но там се власне терас хистаме о пар тижнјов, а но власне чо мне при нашој тието сретнуќи е таке, но а ја се рада сретнем с лјдми кои ми познам, кои тиеш сполупрацуваме, с кои ми сполупрацуваме, а тие же и тими кои су чиже старши е таке, а је то налази позбудење пре моју душу, кеќ видим же и ти млади власне хцу наследовач Пана Бога, а налазај, кеќ видим же Пан Бог працуе в их животах. Či sa možno rozmýšľa o tom, že by aj Stará Pazova bola hostiteľkou stretnutia evanjelickej mládeže? No, Stará Pazova bola hostiteľom celocirkevného stretnutia 2013. roku, ale to vlastne nezavisí od mňa, vlastne nejakí iní ľudia tam robia to rozhodnutia, ale no, pamätám sa, že toho roku naozaj sme mali také príjemné chvíle. Mali sme tam aj jednu kapelu zo Slovenska, ktorá nám tiež vystupovala, ktorí sú asi z Púchova. A bolo to také zaujímavé, že to nebolo také tradičné, že každý rok sa vlastne všetko koná na istý spôsob, ale že tedy bola tá kapela, bolo to také zaujímavé, ale čo je, možno bude ešte o pár rokov aj Staré Pazove ešte raz. Práve pán farár mi hovoril, že dvere tak Hurbanovskej, ako aj Novej fary, aj kostola sú otvorené vlastne stále pre všetkých aj počas leta. Teda, kedy sa vy to mladí stretávate, možno keď niekto si chce skrátiť letné dlhé dni, alebo sa pripojiť jednoducho a nájsť seba na tento spôsob v cirkvi, teda a venovať sa duchovnému životu? No, pre mládežníkov je to vlastne každú sobotu o 6. a pre tých, ktorí sú starší, čiže ktorí sú vekom ako ja, alebo no, povedala by som možno ponad 20 rokov, tak útorkom o 7:30 večer. A vlastne... Kde to? To je v Hurbanovskej fare, čiže Vladimíra Hurbana asi číslo 4, nepamätám sa presne. Stará fare. No, na Novej je to fare, vlastne na Novej fare, tá veľká modrá budova vedľa ambulante, tak na veky povieme. Vítajte všetkých. Áno, vítame samozrejme všetkých, ktorí niekedy k nám chodili, ktorí nechodili, lebo naozaj chceme aj druhým ponúknuť to, čo sme my vlastne prijali. Je to vlastne Ježiš Kristus, ktorý naozaj môže obohatiť naše životy, ak mu dáme šancu do toho. Teraz vlastne rozmýšľam, že ak som dobre počula, do Mrčajeviec odchádzajú aj ako odmenu, dostali vlastne žiaci, ktorí boli úspešní na biblickej olympiáde. Áno, máme tam účastníku, ktorí tiež získali prvú, druhú cenu, teraz nepamätám presne ktorú, ale áno, máme účastníkov, ktorí tam majú ako gratis, aby tam odišli ako takú odmenu. A sú to vlastne niektorí, ktorí by sa aj tak samozrejme prihlásili, ale toto je taká zvláštna odmena, že ani nemusí platiť. A je to naozaj, ma teší, že sú takí sponzory, ktorí to darujú deťom aj zdarma, aby sa mohli zúčastniť, aby to bola vlastne taká odmena. Pekná. Tak je to vlastne pekné ukončenie školského roka pre tých, ktorí boli úspešní a odmenení na biblickej olympiáde, že odcestujú na jeden týždeň do Mrčajeviec. Vy tak tam budete teda ako aj v Starej Pazove sa stretávať. Ďakujem veľmi pekne za tento rozhovor, teda želám ti všetko dobré a do nového stretnutia, keď bude nejaká príležitosť alebo zoskupenie mládeže pri nejakých aktivitách. Ďakujeme vám. Teda toľko, keď ide o aktivity v Slovenskom evanjelickom cirkevnom zbore v Starej Pazove. Aj v priebehu leta, ako čo ste si mohli vypočuť, bude sa niečo diať už v tých ustalených termínoch. Tak keď ide o bohoslužby pravidelné, ale aj stretnutie teda mládeže, ale aj tých starších v rámci Slovenského evanjelického cirkevného zboru v Starej Pazove.
Využívame tento Staropazovský park pre nahrávanie vysielania s vami a pre vás, lebo veríme, že mnohí z vás strávia aj tieto letné horúce dni, ktoré sú pred nami práve tu niekde v parku, že si urobíte prestávku, zajdete na zmrzlinku, poprechádzate sa, porozprávate sa, možno si rád aj zabicyklujete, či možno strávite leto aj niekde pri bazéne či pri mori. Keď ide o vysielanie s vami a pre vás, tak to už cez leto sledovať nebudete. My sa uvidíme znovu v septembri, no dovtedy predsa pravidelne vysielame naše informatívne vysielanie a sledujeme všetko, čo sa stáva v našom prostredí. Určite vieme, že teda budú udalosti na kultúrnom poli, keď ide o slovenský spolok hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove. Očakávajú sa hostia teda z Austrálie, očakáva sa tiež účasť, odchod na zájazd na Slovensko, ale tiež aj početné iné aktivity, nie iba na kultúrnom poli, ale aj v iných oblastiach. So želaním, aby ste pekne strávili toto leto, ja sa s vami lúčim práve zo Staropazovského parku a do nového stretnutia v relácii s vami a pre vás teda v septembri. Dovidenia.